Vidíš, Alexej Vladimírovič, stanice sú preplnené. Hrozí zastavenie dovozu rudy. А нельзя туда подойти со стороны дороги? Po týchto dažďoch voda podomlela jednu stranu hrádze. Nastal zosuch pôdy a v dôsledku toho sa poškodili dva mostné nosníky. Pozri, ďalšia stanica. Situácia je vážna. Я вижу. Ну что ж, будем посылать через мост. Hej, ale nemáme mechanizmy. Čo budeme robiť? Что-нибудь придумаем. Поедем в Елч. Из центрального рудного переволочного пункта, который мы только что видели, руда с помощью конвейера попадает сюда. Из Крылого Рога привозят 3 сорта руд. Агломерационную, обогащенную и пеллеты. Пеллеты сбрасывают прямо в дом. Как это на тебя влияет? Slovensky, prosím. Prepáč, Natáška. Ty budeš čoraz lepšie vedieť po slovensky a zabudnem po rusky. Na mňa to pôsobí ako peklo. No, to je správna predstava. Tam sa totiž dostaneš, keď ma prestaneš mať rada. Toto je centrálne prekladisko rúd. Tu nás čaká osobitný vlak, ktorým sa dovezieme do Jelče. Pomôžeme pri oprave mostu a začne sa náš tradičný subotník. Priniesla som viac, keby ste chceli. Dobre, nechaj to. Budeme narážať. Dobre, fajn. Chlapci, tam to sypalo. Tu máš. Sabina, doniesla si pohár. Neskôr, pani Zuzka. Ako by to bolo, keď má Imričko narodeniny? A tu na? Skáčeš medzi kolejami ako šimpanz, jazyk po kolená a za čo? Minulý mesiac neboli ani prémie. Počúvaj, ty ciciak, čo sa tu rozdrapuješ. Keď ti bolo dobre, mal si tam zostať. V občianke máš štemplev, že by ti mali pridať ešte 4 strany. Prémie neboli, lebo ich nemá kto vybaviť. Už keď ti je málo, prejdi k Tarekovi. A za pár stovák sa nechaj buzerovať celý mesiac. Pán inžinier. Vy ste sa vrátili. Ahoj. Neverím vlastným očiam. Vôbec ste sa nezmenili. No, čo si dáte? Kávu si dal. Z teba už je kočka, Sabi. Ale kdeže? Čo reží? Stále je v Karvinej. A čo píše? Píše. A ja čakám. Tak. Nie je doma však. Asi je v Jelči. Pri oprave mostu. Kam ideš? Pán inžinier, pustili vás? Natrvalo, alebo len tak na dovolenku? No a čo bez pohárika? To vás tam naučili iným poriadkom, čo? Zmiznite, Margoč. Počuli ste? Veď jeho ani tá basa nezmenila. Pre by ste nás chceli rajtovať ďalej, inžinierko. Vy tu už panovať nebudete.
Sabina. Vidíte? To je spravodlivosť. Ožratý zabil ženskú, našu spolupracovníčku Betku. Nevinné stvorenie. Všetci sme ju mali radi a jeho už aj pustili. Známi ho z toho vytiahli. Keby si netáral, Emil. Že nebolo žratý? Sadnite si. No tu zavadziate, bežte. Dones mi pivo. Zaskočilo nás toto nezvyčajné počasie. Ale aj tak máme v pláne generálnu opravu mosta. Mali sme ju urobiť už v lani, ale poznáš to, nie? Эта дорога кое-что помнит. Prepáčte, súdruh náčelník, vrátite sa s nami vlakom, alebo pôjdete autom? No, čo povieš? Поеду поездом. По старой привычке. Dobre. Могу себе представить, чтобы я здесь делал без вашего поезда. И сейчас гораздо лучше оборудованный, чем в прошлый раз. Да, у меня теперь действительно отличная бригада. Хорошо сыграно. И останьтесь у нас на несколько дней. Не знаю. Моя бригада работала прямо в Мукачево. По этому случаю ее перевели Ako прямо súdruh сюда. Hreško, na čo čakáme? Spustite to. Súdu námestník, tu dávam príkazy ja. Ide o náročnú stavebnú úpravu s ďalekosiahlými dôsledkami. Nepoučujte ma. Počuli ste? Stalo sa niečo? Požiadal som súdruha Rešku, aby sa poponáhľal. Ale on sa tvári, ako by odovzdával jednu z prvých stavieb socializmu. Vyprosím si takéto invektívy. Len pokojne, súdruh Reško, nikto vás nesúri, ale ide naozaj o každú minútu. Kedy môžete začať? Uznajte, súdruh náčelník. Všetko, čo sa improvizuje a robí pod tlakom, je značne rizikové. Pred chvíľou som dostal z labáku skúšky betónu. Môžem to teraz skúsiť. Ďakujem vám. Stano! To si ty, alebo nejaké strašidlo? Kde sa tu berieš? Dozvedel som sa, že ste tu, tak som prišiel. Videl som niekde Moniku. Natrvalo? Zatiaľ natrval. Ešte sa stavím. Ahoj. Ahoj. Teba už... Počkaj. Skúška, či prejde, vieš? Sveťo, teba to nejak zobralo. No hej. Ako by sa ťa naozaj chytil dramatický pátos prvých stavieb. Čak aj ty si rád, že už to máme za sebou. Študuješ? Nejaké skúšky som porobila, ale nemám kedy. Stretol si niekoho? Bol som v Snežienke. Prihovoril sa mi tam Margoč. A čo ti povedal? Nič vážne. Mal v nálade, ako vždy. Vrátila sa Kudlanka, nebola tam? Kto je to Kudlanka? Zuzá Kubešová. Má nového vdovca, zasa to s ním rozkrúti. Oni jej dávajú posledné úspory a ona im posledné ilúzie, že sú ešte chlapi. Podvodnička. Prečo? Samaritánka. No?
Neboj sa, som v poriadku. Je to fajn byť opäť taký normálny človečik. Pamätáš sa? Raz sme strávili deň a noc v útulni na Vývrati. Lialo v jednom kuse a my sme ležali na prični, hladní, smední, zabalení iba do seba. No. Skoro by som zabudol. Vždy, keď som mal ťažké noci, tak som si na to spomenul. Jednostaj som si opakoval, si na Vývrati, si na Vývrati. Vedľa teba leží Monika, stačí sa nahnúť. A ja som si to oddialoval, až som zaspal. Stano, prepáč, ale ja by som ti chcela niečo povedať. Netreba. Je známe, že zlé správy sa šíria rýchlosťou svetla. Vieš, aký je základný pocit, ktorý sa človeka zmocní v base? Strach. Ten tebou tak otrasie, že sa ti celý život zrúti ako domček z karát. Keď sa spamätáš a začneš sa v tom rumovisku prehrabávať, vtedy zistíš, čo bolo v tvojom živote pevné a čo iba z piesku. Oni? Dajme sa znovu dokopy. Nájdeme ešte všeličo podstatné, čo nám predtým ušlo. My dvaja už nič nové nenájdeme. Musíme začať každý na vlastnú päsť. Dobrú noc. Váš počítač sa u nás osvedčil. Vďaka nemu sa nám podarilo vytvoriť informačný systém celej širokorozchodnej trate. Ide hlavne o celkový chod, sledovanie dovážaných tovarov a vlakov. Вы начали работать над составлением отдельной программы. А это решающий шаг к повышению эффективности ЭВМ. My si to uvedomujeme. Potrebujeme však rozšíriť informačnú pamäť. Kazaň už má dokonalejšie testy. Prešivka je hotová. Нам Казань помогла с оперативной памятью. Súdruh náčelník, my sme si tú novú prešívku už objednali. Zatiaľ čakáme. Nemohli by ste nám v tom pomôcť? Наташа, запишите. Срочно позвонить в Элорг и поторопить это дело. Boli by vhodné vzájomné stáže. Dlhodobejšie. Ináč my sa tu s Nataškou ako susedia dobre poznáme. Ну что ж, такой обмен поможет нам всем. У Наташи в этом деле есть свой опыт. Pán inžinier, vítajte. Zdravím vás. Čo dobré nám nesiete? Hádam, ste k nám neprišli robiť. No, myslím, že nepotrebujete pomoc. Skôr robotu. To máte pravdu. Ideme na polovičný výkon. Ahoj, Stano! Ahoj. Zoznámte sa. Doktor Lošonský, právnik. Demian. Vyznám sa v rímskom práve, v rozkrádaní a v alimentačných sporoch. Keby ste niečo potrebovali, tak sa obráťte. Ďakujem. Ale zatiaľ mám iné problémy. No nič, majte sa. Ahoj. Ahoj. Stano, neboj sa, volať, čo vymyslíme.
Robím na tom bobkete. Príď ma niekedy pozrieť. Dobre. Vrátil sa z basy. Zaspal za volantom. Zabil jednu deklarantku. Tu od nás. Alkohol. Ale kdeže? Inžinier. Ten môže akurát tak zaspať. Lenže on naozaj zaspal. A triezvy. Ľudia si potom primyslia to najhoršie. To poznám. V Lani boli v prevádzke a na vlečkách východnej dráhy násilne poškodené tisícky vozňov. Škoda niekoľko miliónov korún. Posun sa pravda podieľa aj na tisíckach poškodených vozňov priamo nezistenými poškodzovateľmi. My sme v prevádzkovom oddieli opäť na prvom mieste. Číslá sú vám už známe. Tak čo na to výbor ZEO, súdruh Tarek? Je vám známe, že najhoršia je u nás modrá zmena. Vedie ju dozorca spádoviska Emil Margoč. Bol niekoľkokrát na výbore, bol aj tu. Iste chápete, že je mi to trochu trápne. Dovolte, musím o chvíľu odísť. Niečo vám prečítam. Zvyšujúce sa násilné poškodzovanie vozňov, ktoré je jedným zo základných problémov železníc, vôbec sa u vás prejavuje v poslednom roku trvale. Viníci nie sú odhaľovaní a poškodzovanie sa s nimi neprorukúva v súlade so zákonom 65/65 zbierky a príslušných smerníc a tak ďalej. Oznámte opatrenia. No. Vieš čo teraz urobím, Tarek? Rozoženiem tú zmenu do všetkých kútov stanice. A prvý poletí Margoč. Tak ja ťa chápem, súdruh náčelník, ale... Tarek. Nechcete odo mňa, aby som tu pral niečú špinavú bielizeň. Navrhujem odporučiť odborovej organizácii, nech sa na plenárke prerokuje práca posunu. Tam nech si každý povie svoje. Mne sa to pozdáva. Prerokujeme to v závodnom výbore. Ale keby súdruh náčelník s tým rozháňaním zatiaľ počkal. Počkám, súdruh predseda. Ale tento raz meškanie nedovolím. Prepáčte, čest práci. Česť. Ďalej máme tu kádrový problém. Zaradenie do práce inžiniera Demiana, bývalého člena strany. Jeho čin, ako viete, vzbudil značné pohoršenie. Odsedel si, je tu. Väčšina je proti tomu, aby tu pracoval. Vraj by to nerobilo dobre. Prosím, súdruh námestník Petre. Náčelník ma poveril, aby som tu tlmočil, že... Napokon to už súdruh predseda povedal. Že by bolo lepšie, keby išiel na inú stanicu. Čo je, Edo? Rokovali ste o tom vo výbore? Tebe sa na ňom niečo osobne nepozdáva? Nerozumiem otázke. Najprv poviem svoj názor. Poznám ho dobre, roky sme spolu robili. Je výborný odborník a čestný chlap. Čo sa mu prihodilo, je v jeho živote výnimočné. A už je to tu. Keď som sem išiel, upozorňovali ma, že Demian si nájde fiškálov. Kto ťa upozorňoval? No povedz, kto? Si na straníckej pôde. Vieš, kto to najmä chce? Lajdáci, ktorým stúpal ako vedúci po prstoch. Tých názory tu tlmočíš. Upokoj sa, Edo. Ešte sa nič nerozhodlo. Demian ma navštívil. Chcel by tu ostať a dobrovoľne pracovať ako robotník. Ale to je proti predpisom. Aby kvalifikovaný pracovník... Povedal som dobrovoľne, súdruh námestník. Má isté problémy. Ale chce sa s nimi psychicky vyrovnať. Keď ho nezamestnáme my, pôjde do zelovodcu. A to je, súdruhovia, v súlade so spoločenským záujmom, aby sme stratili takého odborníka. Odprevadím ťa, Moni. Netreba, zvykla som si. Ale teraz už som doma.
Chcem ti opäť pomáhať. Opäť? Kedy si mi, prosím ťa, pomáhal? Vždy si videl len svoju robotu a seba. Ja viem, Moni, že som nebol vždy ideálny, ale teraz mi dovol. Áno, dovolím ti. Aby si sa opäť staral o seba. Dobrú noc. Pozrite sa, chlapci. Zeus. Ide buzerácia kvôli normám. Tak, chlapci, tvrdo na Zeusa. Ty počúvaj, prečo mu hovoria Zeus? To bol nejaký grécky boh, ne? Voľa kedy. Teraz je to zlepšovanie ekonomickej mzdovej sústavy. Brigádna forma organizácie práce a odmeňovania celkom zodpovedá povahe socializmu, ktorá je v podstate kolektivistická. Nepochybne, keď zapájame vlastníka národného majetku do riadenia bezprostredne na jeho úseku výroby, kde je vykonávateľom a je skutočne kompetentný, robíme ďalší krok do budúcnosti. Brigáda nového typu... Netáraj, Zeus. Radšej povedz, čo nás to bude stáť. Ale súdruhovia, veď ma poznáte. Chcel som vám niekedy zle? Naposledy si nás ogabal priemerne o 200. Brigáda nového typu sa stáva základným článkom riadenia výroby. Členovia pracujú na spoločnú dohodu a ich práca sa hodnotí podľa spoločných konečných výsledkov. Očakávame... Počkaj, nás, ako ty vravíš, vlastníkov národného dôchodku zaujíma okrem budúcnosti aj súčasnosť. A predovšetkým, prečo si sem prišiel najprv ty, ako normovač? Nemožno zatajiť. Naopak, treba zdôrazniť, že v podmienkach brigády mimoriadne vzrastá význam správneho, technicky podloženého normovania. Horesín! Chlapci, čo je? Počúvajte, nerobte! Chlapci, veď máte! To je dolu, robíte na 130%. To sú nejaké normy, to je vydieranie. Ako k tomu prídu ostatní pracujúci. Súdruhovi námestníkovi, že ak ide o takú závažnú vec, nech nám to príde povedať sem. Počkajte, vy lotri, to si odskáčete akože sa volá Martinčov. Ahoj, Zeus! Chcem vedieť, na čom som, Sveťa. Je to pravda s Monikou? Možno by som sa ti mal ospravedlniť. Ale ja mám Moniku rád. Nemusíš sa ospravedlňovať. Je známe, že v staršom veku láska oberá človeka nie len o rozum, ale aj o svedomie. Nekáž mi tu o morálke. Nie je to tvoja najsilnejšia stránka. Odo mňa si sotva príjmeš nejaké rady, ale veľa ľudí si myslí, že by si mal robiť inde. Je to možno paradoxné, ale v base som dostal znova chuť žiť ako človek. A preto potrebujem Moniku. Takže ostávam tu. Čo som mal robiť? Keby som sa ja o svojej žene toto dozvedel, zosypem sa. Alebo ju zabijem. Ale on... nič. Má železné zásady. Kým ho miluješ, je to obdivuhodné. Ale potom z nich ide hrôza. Čo budeme robiť? Možno by bolo dobré, keby sme sa za čas nestretávali. Čo tým chceš povedať? Nerád robím zásadné rozhodnutie v takýchto, povedal by som,
frontových situáciách. Z frontu možno aj zdranúť. Keď myslíš, rozíďme sa. Rozumne uvažovať neznamená ešte utekať. Monika. Čo by som bez teba robil? Ty si istý, že ma máš rád? Potrebujem ťa. Cveťo. Šéfko, vy ste sa vrátili. Takú mám radosť. Hovoril som, je to dobrý človek, pustia ho skôr. Ahoj, Gejzo. Tak čo, zdraví? Hej, zdraví, ale tuto sa pozrite. Nová technika a tie isté chyby. Lámu sa nám navádzacie lišty. Veď sme na to podali zlepšovák. No hej, zlepšovák, ale jak vás zašili aj zlepšovák, to si... Prečo stojíte? No tuto prišiel pán inžinier Demian. Demian. Korček. Ani sme sa nestihli zoznámiť pri tej výmene. Tak rýchlo vás zašili. Poďme, Sojka. Príďte, pán inžinier, chcel by som s vami rozprávať. Dobre. Chcete ešte niečo? Nie. Brigády dostávajú na pomerne dlhý čas určitú nomenklatúru prác, výrobný priestor, zariadenia, nástroje. Sú väčšinou komplexné, často zmiešané. Rozhodujúce je, aby ich práca bola v istom zmysle uzavretým cyklom, ako u vás. Na širokej rúda príde, vyložíte ju a naložíte do našich vozňov. Za to dostanete, samozrejme, diferencovanie aj podľa tried, kolektívnu odmenu. Ale akord, súdruh námestník, to je starý známy úkol. Prišiel som vám vysvetliť princípy. Obšírnejšie vás chcel s brigádnou formou oboznámiť súdruh Martinčov. Lenže toho ste odsúdenia hodným spôsobom vyhodili. Prosím, to tak vôbec nebolo, vážený súdruh. Súdruh Martinčok nás vôbec nevedel informovať o základných otázkach odmeňovania. No nie, chlapi, povedz. My sa nerozumieme. Ja hovorím o myšlienke, o progresívnosti tohto hnutia, ktoré má s novou silou odhaliť prednosti socialistickej organizácie práce. A vy hovoríte jednostaj o peniazoch. Hovoríme o peniazoch preto, lebo vždy na takéto ideály cálujeme z vlastnej kešene. Tak je. Ano. Súhlasím s Grožajom. Chceme iba, aby sa sem nechodilo osobitne. Raz s ideálmi a raz s normami. Nemiešaj sa do toho. Komu sa naše poriadky nepáčia, môže ísť na lepšie miesto. Šomody! O hodinu sa u mňa hlásiš.
Čo tu robíš? Beriem si niekoľko vecí, aby ti tu neprekážali. V poslednom čase si robíš, čo chceš. Nemyslíš si, že by si ma mohol občas informovať, kde a ako žiješ? Chcel som ti to povedať už skôr, ale nestretli sme sa. Máme iné zmeny. Čo tým chceš povedať? Otec, vieš dobre, čo sa tu deje. Si vynervovaný, nájsť taká, kde si bol trápny. A to všetko preto, že si nevieš vyriešiť svoj nemorálny vzťah k tej ženskej. Prestaň! Do toho ťa nič. Tomu ty nemôžeš rozumieť. Vyzerá byť okolo vás verejný škandál. Pritom by som nerád asistoval. Ríšo, veď si už dospelý chlap. Mohol by si rozumieť v takej situácii, že si chlap nájde nejakú ženu, ktorá je mu blízka. Tomu ty hovoríš nemorálnosť. Nemorálne je to, že si sa s ňou začal vláčiť, keď mala muža v base. Nemilovala ho ani predtým. Potrebovala mňa. Pozri sa, otec, ty vieš takisto ako ja, že ženy vlastne nevedia, ako ho potrebujú. Demian je výborný chlap. Ak to nevedela jeho žena, tak skôr či neskôr by na to bola prišla a potreboval by jeho. Lenže ty si jej tú možnosť vzal. A on sa nemohol brániť. Dovolíš? Na čo ti bude obrus? Ten vyšívala naša mamka predtým, než ochorela. Pamätáš? Beriem ho, aby sa ti ľahšie zabúdalo. Súdruh Margoč, inžiniera Demiana vám predstavovať nemusí, vy sa poznáte. Bude u nás robiť pribežne ako posunovač. Z príkazu nášho náčelníka dostali ste to písomne, nie? My sa poznáme, pán inžinier. Však. Dúfam, že sa u nás budete cítiť dobre. Chcete si to skúsiť? No počkaj, najprv sa snáď mal rozliadnúť. Ale posunovaniu každý predsa rozumie, je to jednoduchá vec. Ako vieme zo schôdzí. A pán inžinier tu predsa nie je nováčik. Pustite vozeň, Margoč. No, to je chlapská reč. Frico, na 4. koľaj, 2 vagóny za sebou. Nech sa páči, vyberte si. Margoč, počúvaj, nedalo by sa niečo... Nedalo, súdruh námestník. Musím zistiť, či ho mám zaradiť ako začiatočníka, alebo ako staršieho záškára. Všetky sú rovnaké. Nie, pätky sú rovnaké. V podstate aj rúkovete. Len jazyky sú v 2 dĺžkach. 270 a 300 mm. Už idú! Čo sa rehoceš? Robte niečo, Margoč! Pozor! Keď vám aj tu odkopne potom ručnú brzdu!
Dobrý deň, pani Monika, prosím. Ďakujem. Posielajú ma naši chlapci. Ideme do Báčky na vínobranie, mám vás pozvať. Minule tam bolo veselo. Teraz sa tam chystá veľká sláva. Vy ste huncut, Frico, ale ja už som pozvaná. No, to je dobré. Takže sa uvidíme. No. Dnes je okolo vás frmov. Prídem inokedy. Dovidenia. Dovidenia. Ahoj. Ahoj. Nesiem dobrú zvesť. Ostávam tu. Blahoželám. Ďakujem. Ak dovolíš, rád by som to s tebou večer. Pripravím doma malú oslavu. Dobre? Keď chceš, prídem po teba. Netreba. Viem prísť aj sama. Teraz prepáč, mám prácu. Všetko si zbabral. A teraz nám tu ostane na krku. Nie ako vinník, ale ako naša obeť. A my sa budeme skrývať a čakať. Na čo budeme čakať? Monika, ty si niekedy niečo vysnívaš. Nesplní sa ti to a potom trucuješ. Ostal tu, no. A s faktom sa musíme zmieriť. A konať podľa toho. Čo urobíme? Myslím si, že to nemôže psychicky zvládnuť. Pravda, pokiaľ... Prosím ťa. Ale musím s ním bývať v jednom byte. Vieš, že nemám kam ísť. Začas to vydržíš. Keď uvidíš, že nemáš šancu, odíde. Len aby sme vydržali my. Gita? To je ten chlap, čo sedí s Fricom. Prečo? Páči sa ti? Práve, že nepáči. Nový šofér zo Zelovoc. Gavalier. Ešte? Nie. Máš už toho dosť, čo? Ty, Sabi. Prečo za ním nejdeš do Ostravy? Ja som tu doma. Ak ma naozaj chce, príde si po mňa sám. Povedz, Sabi. Čo sa o nich hovorí? O Monike a o ňom. Hovorí sa to, čo viete. Je to zlé? Dosť. Chlapci, a desiatu máme? Nehnevajte sa, Emilko, ale dnes nemáme. Ani Mara nedošla, je chorá. Včera sme vykrvácali. Veď sa pamätáš, nie? Inžinierko, poďte sem. Prosím. Mohol by si nám trochu helfnúť. Mara má zase tie veci a neprišla do roboty. A nemá nám kto skočiť pre poživeň. Dones nám kus salámy a voláke pivo. No, to by bolo fajn. Chlapci, podajte mu tú kabelu. Á, tu ju máme. No. Prosím.
A nejaké mince. Dobre, inžinierko. Hneď, ako sa vrátiš, nejaké poskladáme. A ponáhľaj sa, aby sme splnili aj plán. Aha. Toto sa medzi slušnými ľuďmi nerobí. Drž papuľu. Za uplynulý rok bolo podaných 124 prihlášok zlepšovacích návrhov, čo je splnenie celoročnej úlohy na 97%. Celkového počtu prijatých bolo len 42 zlepšovacích návrhov, ostatné sa zamietli. Prepáč, súdruh predseda, rýchlo čítaš. Nesníme si zapisovať. Môžeš mi povedať, prečo je toľko zlepšovacích návrhov zamietnutých? Lebo sa zvýšili kritéria na kvalitu. No vieš o tom, Géza, že teraz sa všade zvyšujú nároky na kvalitu? Vy nerobte zo súdruha stojku hlupáka. Právom sa pýta na veľký počet neprijatých návrhov. A to sa pýtam aj ja. Mňa tiež poučíte? Základom je kvalita. Ale hrajú tú úlohu aj iné faktory. Ktoré? No napríklad, že časť návrhov bola podaná až v druhom kvartáli. Výhovorky. Poviem vám prečo. Každý nový zlepšovateľ dostal odmenu 100 korún, ostatní 50. Tým dosahujete nafúknutie prvého čísla, ktoré budí dojem. Vyprosím si takýto tón. Toto nie je diskusia, ale krčmové reči. Ani mne sa to nepozdáva. Nech inžinier Petrech povie, čo má na srdci. Aby ste ma porozumeli. Ja vám naozaj nezávidím tých 100 korún. Ale takýto spôsob zvádza k formálnosti. Viacerí z vás, ktorých poznám, sa seriózne zaoberáte zlepšovateľstvom. A nepotrebujete za pár korún robiť španielskú stenu prevedenie, za ktorou sa robia čachre. Toto už naozaj nepatrí na schôdzu. Ani to neostane. Tu ide o osobné urážky. Kým ma dáte na súd? Povedzte mi, čo sa stalo s niektorými zlepšovacími návrhmi. Napríklad s tvojím? O to ti ide, nie? To je úder pod pás, ale povedzme, že aj. Súdrovia. Inžinier Petrech podal zlepšovací návrh, podľa ktorého sa majú na nakladačoch značky Bobcat vymeniť slabé elektromotory za naše škodovácké 1200. Firma však s takýmto zásahom nesúhlasí. Nechajte to, to je dlhý príbeh. Čo je s návrhom súdruha Demiana? Aha, odkiaľ vietor fúka. Demian chce byť predsedom komisie? Súdruhovia, na portálovom žeriave sú hydraulicky ovládané navádzacie lišty. Neosvedčili sa, vo vetre sa lámali. Súdruh Demian navrhol zabudovať pevné navádzacie lišty. Čo je s tým návrhom? Týka sa vášho pracoviska, Korček. Nakoľko väzni sa nemôžu zúčastniť prerokovania vlastných zlepšovákov, počkali sme s tým. Margoč, váš známy voľnoringový štýl vám tu teraz nepomôže. Tá správa je podvod a ja vám to dokážem. Start! Čo sa deje? Zdá sa, že sa spálil elektromotor. Ríšo! Môžeš mi povedať, aký zmysel malo tvoje včerajšie vystúpenie na komisii pre zlepšováky? Prečo sa ma na to pýtaš? Môj názor poznáš, nie? Potvrdil som si ho znovu, len čo som prevzal túto funkciu. Rozhodol som sa, že do toho teátru, ktorému vy hovoríte zlepšovateľstvo, kopnu. Tak? A uvedomuješ si, že kopeš aj do mňa?
V konečnom dôsledku som zaň zodpovedný. Zodpovední sú hlavne Korček a Margoč. A ty im nechávaš voľnú ruku, lebo sa ich bojíš. Majú silné pozície v závodnom výbore. A tam, ak treba, podržia oni teba. Nehovor mi, že to robíš z uvedomelosti. Ty sa mi mstíš za Moniku. To si nemal, otec. Máš prísť nejakou prešívkou? No, znie to tak starokrajčírsky. To sa tak ľudovo hovorí. Každý počítač má možnosť rozširovať svoje schopnosti, programy, zdokonaľovať sa. Tu pracuje náš jeden z najlepších. Výrobca skázania urobil dosť podstatné zlepšenie, takže ich teraz prenesú ich k vám. A ja sa s nimi zväzem, lebo som už prešívku absolvovala u nás. No neviem, ja som laik, ale myslím si, že počítač by nám mal pomôcť pri konkrétnej organizácii celej prevádzky. Na tom sa už pracuje. Pri prešívke sa rozšíri pamäť, zdokonalia sa testy, zvýši sa celková spoľahlivosť. No a na ako dlho si prišla? Tú svoju slečnu môžeš poslať pri najmenšom na polročné školenie. Pozri sa, vy nám tu hlásite, že vlak od vás odišiel o 17:57. My máme celosieťovú uzavierku o 18:00. Vlak od vás síce odišiel, ale o 18:00 u nás nie je. To znamená, že my ho neregistrujeme. S tým program neráta však. Veď práve. A takých príkladov tu máme viacej. Trochu sme ťa zaskočili, však to preto, aby si vedela, na čom si. A máš o čom porozmýšľať. Poďme na kávu. Chceš sa vydať? Pravda, že? Máš pre mňa niekoho? Na Juska si daj pozor, je to sukničkár. To je taký, čo mne chce práve našu sukňu. Ahoj. Ahoj. Čakáš niekoho? Áno, teba. Sadni si. Na zdravie. Na zdravie. Chcem ťa o niečo poprosiť. Ide o vážne rozhodnutie v našom živote. Bola by som rada, keby sme ho urobili bez hnevu a bez zbytočného sentimentu. Sú veci, ktoré... Ja viem. Chceš mi navrhnúť rozchod? Áno. A považuješ to zo svojho hľadiska za morálne? To som vedela. To som presne vedela. Prvé, s čím vyrukuješ, je tvoj čistý, mravný štít. Ale ja neverím tomu, že tým, že spolu žijeme, ti môžem nejako pomôcť. Vži sa aj do mojej situácie. Nemá človek právo predtým, kým skrachuje na čisto, pokúsiť sa začať znovu. Podľa mňa má. Ak v sebe nájde nejaký základ. Ale pochop, že nie je mojou povinnosťou ho hľadať do konca života. Ty nechceš lásku, ty chceš oddanosť. Moni, nechajme to pre dnešok. Porozprávajme sa radšej o... Tu nám slová nepomôžu.
My dvaja sme si už všetko povedali. Dobrý deň. Dobrý. Prečo stojí? Neprišiel bagrista. Odkázal, že má chrípku. Je tu predsa Prokop. Ako vie, má hotový kurz. Tak prečo nejde na bager? Bole, ako sa mu nechce. Čo? Prokop! Prokop! Poď dole! Ha? Poď dole! Hej, neprobuj liesť na bager. To nie je naša robota. Zaskočíš raz a ten blázon nám tu založí brigádu. Ešte to celkom dobre neovládam. Bojí sa ich! Krožaj, prečo mu v tom bránite? Prečo nechceš, aby niekto robil viac a lepšie ako ty? Každý nemôže robiť na IRD a tu sa šetriť. A čo ty, Janka? Zliezol si 27 revesiel a ešte nemáš ani 30-ku. A čo čakáš? Čo hľadáš? Zlatú baňu? Prestan, Tarek. Nechceme brigádu. Nechceme a na to máme v demokracii právo. To je pravda. Aká demokracia? Toto je teror, čo robíte. Na to sú aj paragrafy, doktor. To by ste mali vedieť. Prokop, prosím ťa, poď. No dobre, ale len pre dnešok. Demian, chod na 14. Demian, chod na 18. Demian, na 8.
Margoč! Prečítal som vám podrobné znenie správy vyšetrovacej komisie o nehode, ktorá sa stala Modrej smene pod vedením dozorcu spádoviska Emila Margoča. Služobné hlásenie urobí vedenie stanice. Nám, členom ROH, prichodí prerokovať tento prípad z toho dôvodu, aby sa ozrejmili politické, organizačné a medziľudské korene, ktoré boli príčinou tejto nehody. Otváram diskusiu. Súdruh Margoč. Čo sa čítalo tu, sú polopravdy a klamstvá. Komisia bola vopred spracovaná, čo má nájsť a čo má urobiť. Súdruhovia, robím na posune 30 rokov. Boli aj dobré výsledky, aj slabšie. Ale tvrdiť, že v našej partii je pusipajtášstvo, že u nás je zlá pracovná disciplína, že je bordel a že sa mi dokonca chlapi skladajú na slopanicu, tak to teda nie. To tak nenechám. To nerozhodne nejaká komisia. Ale súd... Upokoj sa, súdruh Margoč, a sadni si. Vy tvrdíte, že sme v posledných mesiacoch na poslednom mieste v súťaži. Čo je aj pravda. Ale opýtajte sa súdruha Tareka, akých ľudí mi dáva. Ja ti nikoho nedávam. Máš svojich predstavených. A kto mi podstrčil inžiniera Demiana? Človeka, ktorého nikto nechce. Ktorý nevie ani zarážku chytiť do ruky. No kto? Ty, súdruh Tarek. Margoč. Margoč, sadni si. Kto sa hlási ďalej? Môžem? Prosím. Je pravda, že som sa za inžiniera Demiana prihovoril. Nie je mi rodina. Ide o súdruha, o ktorom som presvedčený, že sa ho treba zastať. Urobil som to aj v iných prípadoch. Je to smutné, že to musím povedať ja. Ale kto sa ti už odváži povedať pravdu? Táto nehoda bola spôsobená skutočne neporiadkom na pracovisku, ktorý máš už dlhší čas. Čo u teba vládne, je neporiadok ako systém. A vysoko vyvinutý. Poviem ti, prečo si taký dobrý. Poviem ti. Po minulé roky si vybral zo zmien najlepších chlapov. Ja nemám takú možnosť. Ja nie som totiž predseda strany. Obvinil si ma zo zneužitia stranickej funkcie. Tu sa to nevyrieši. Môžeme požiadať stranické orgány o vyšetrenie. Ale je tu jedna vec, ktorá sa dá vyriešiť hneď. Navrhujem vedeniu stanice. Od budúceho mesiaca prevezmem ja Margočovú zmenu a nech on prevezme moju. Skús, bratku. Len skús. Uznaj, Monika. Takto to ďalej nejde. Musíme nájsť zásadné riešenie. Mám tomu rozumieť tak, že sa prestaneme stretávať.
Rozídeme sa na skúšku, aby sme si potvrdili, že rozchod. Potom hravo zvládneme natrvalo. Si zlá. Je v tom tvoj syn však? Nie len on. Minule ma už zavolal náčelník a naznačil mi, že by som si mal usporiadať rodinné pomery. Tak si ich usporiadaj. Prelož Demiana. Ja nemôžem. Nielen, že by sa to považovalo za nemravnosť. Jednoducho ja na to nemám moc. Tak poďme my. Netráp sa, Monika. Aj keby som chcel, nepustili by ma. Som tu kádrová rezerva za Likavca. Teraz už tomu rozumiem. Ale nie, nerozumieš, Monika. Nechaj ma, prosím ťa. Monika! Ja chcem s tebou žiť, ale musíme nájsť spôsob, ako veci normalizovať. Nemôžeme predsa začať stavať na nejakých ruinách.